Negativita je naozaj veľmi toxická a stretávame sa s ňou prakticky každý deň. Prečo si zbytočne komplikovať život? Prečo jednoducho tieto veci nezjednodušiť? Komunikácia a kvalitný čas sú proste dve veci, ktoré by mal každý jeden vzťah, na ktorom vám záleží, zahŕňať. That's it. To je všetko. Minimalisti sa snažia zjednodušovať svoj život a preto sú často odmeňovaní jednoduchším a šťastnejším životom. Možno si myslíte, že to tak nefunguje, pretože máme manželov, deti, priateľstva, rodiny, financie a iné veci, o ktoré sa musíme starať. No nie je divu, že potom sme vystresovaní, nespokojní a nešťastní. Ale nový rok môže priniesť aj pozitívne zmeny do vášho života a práve preto som sa rozhodla pre vás pripraviť minimalistického sprievodcu v 12 krokoch, ktorý by vás mal sprevádzať po celý rok. Sú to myšlienky, tipy, triky pre každého, akékoľvek fáze vášho života. Tento sprievodca by vám mal ísť ako návod na to, ako žiť jednoduchšie, šťastnejšie, nielen tento rok, ale aj počas vášho ďalšieho života. Takže, ak ste pripravení, vezmite si vašu šálku, čajku alebo kavičky a poďme na tie tipy. Tip číslo 1. Preč so zbytočnosťami. That's it. To je všetko. Bolo by fajn, keby ste sa v prvom tohtoročnom kroku zbavili všetkých zbytočností, ktoré nepotrebujete. Ak ste si to ešte nevšimli, fyzický neporiadok sa prejavuje aj mentálnym neporiadkom, čo spôsobuje to, že brzdí vašu schopnosť fungovať na 100%. Preto nenechajte chaotické prostredie ovplyvniť vaše zmýšľanie. Snažte sa počas vašej minimalistickej cesty odstraňovať veci, ktoré vám netreba, ktoré vám fyzicky ani psychicky neslúžia. Samozrejme, nezabúdajte na to, že vaše priority, vaše hodnoty sa počas vášho života menia a budú sa meniť, čiže tú vec, ktorú ste napríklad potrebovali včera, už nepotrebujete dnes. Tento proces odstraňovania a zbavovania veci samozrejme treba opakovať, nie je to záležitosť na jeden krát, ale všetko je to proces. Všetko potrebuje svoj čas, takže dobrajte si ten čas. Tip číslo 2. Odstráňte z vášho života 3 až 5 vecí, ktoré robíte iba z povinností. No neprinášajú vám nič iné ako utrpenie, nespokojnosť, nešťastie. Naozaj popremýšľajte o takých veciach a urobte si zoznam. Nie ste si úplne istí, čo tým myslím, alebo kde začať. Tak napríklad, neznášate varenie počas pracovných dní, pretože proste nestíhate ani máte na to čas. Riešenie. Skúste si napríklad nastaviť váš rozpočet tak, aby vyhovoval napríklad objednávkam za jedlo a nechajte si priviesť jedlo domov. Samozrejme, nie každý deň, môžete to urobiť napríklad iba v piatok, keď už naozaj príjete po celom týždni z práce domov a nechce sa vám nič. Alebo ako riešenie môžete si raz za týždeň alebo raz za mesiac pripraviť jedlo na celý týždeň, na celý mesiac, dať do mrazničky a tak bude príprava vaša jedla úplne jednoduchšia. Ako ďalší príklad, napríklad rozčuluje vás kamarátka alebo váš súrodenec. Riešenie je skúsiť sa s ňou porozprávať, skúste tento problém vyriešiť alebo si dáte iba nejakú pauzu, dáte si nejaký odstup. Začínate chápať, čo tým myslím? Niekedy robíme rozhodnutia alebo veci, ktoré nám neprinášajú nič iné ako stres a tieto by ste mali z života odstrániť alebo ich preprogramovať. Takže sa pokúsiť tieto veci zmeniť, aby ste mali šťastnejšiu existenciu. Tip číslo 3. Dokončite vaše to-do zoznamy. Každý z nás, alebo poväčšina z nás má určite také zoznamy úloh a projektov, ktoré z týždňa na týždeň iba odkladáme. Sadnite si, nájdete si čas a dokončite tieto zoznamy. Je to dôležitejšie, ako si myslíte. Pretože niekedy, aj keď máme tieto úlohy napísané na papieri, naše podvedomie na ne stále myslí a to nás môže niekedy naozaj stresovať. Preto zostavte si priority a ku všetkým týmto úlohám si napíšte ako, kedy a kde ich chcete vykonať. Nepíšte si tam, treba mi vymalovať izbu, ale napíšte si, že v sobotu vymalujem izbu. Bude mi to trvať 2 až 3 hodiny. Vidíte ten rozdiel? Tip číslo 4. Závidíte niekedy minimalistom, že si vytvorili vlastnú rutinu? Ľudia, ktorí majú
vytvorenú svoju rutinu, si osvojili časový management. Čo im pomáha vytvoriť si štruktúru, ktorá im vyhovuje, aby sa sústredili na to, čo je pre nich dôležité, a to každý jeden deň. Takže aj vy popremýšľate o tom, čo chcete dosiahnuť každý deň. Chcete mať kľudnejšie rána, chcete si dopriať viacej starostlivosti o seba. Využite preto tento rok na doladenie vašej rutiny, ktorá samozrejme vyhovuje a zodpovedá vášmu životnému štýlu. Vytvorte si nový návyk alebo viaceré. Takáto rutina, to môžu byť naozaj jednoduché návyky, či už je to ranná kávička, ktorú si vychutnáte v kľude, alebo čítanie knihy, alebo iba proste pol hodinka nič nerobenia. Ranná rutina, večerná rutina. Proste čokoľvek, čo vám vyhovuje a čo vás robí šťastnými. Tip číslo 5. Zbavte sa negativity. Už ste niekedy rozmýšľali nad tým, koľko energie a koľko úsilia potrebujete, keď sa hneváte veľmi veľa. Negativita je naozaj veľmi toxická a stretávame sa s ňou prakticky každý deň. Či už sú to komentáre o nepríjemnom vodičovi, sťažujeme sa, ako veľmi nechceme byť v práci, hádame sa s členami rodiny a podobne. Vyskúšajte byť jeden deň úplne bez negativity. Ak niekto vo vašom okolí začne hovoriť negatívne, snažte sa nezapájať do takýchto rozhovorov. Proste to jednoducho ignorujte. Samozrejme, že to nie je ľahké, ale keď obmedzíte negativitu, začnete naozaj okolo seba vidieť pozitívne výsledky. Negativita je síce veľká, áno, ale pozitivita je neobmedzená. Preto sa snažte nahradiť tento rok, alebo snažte sa tento rok na tom pracovať, nahradiť negatívnu energiu pozitívnou. Tip číslo 6. Bavte sa. Každý deň, mesiac a rok proste drieme na tom, aby sme vytvorili psychické aj fyzické zmeny v našich životoch. Robiť zmeny sú samozrejme fantastické ciele, ale niekedy možno tiež zabúdame na radosť zo života. Teraz samozrejme nehovorím to, aby ste všetko zahodili za hlavu, ale keď tvrdo pracujeme a neužívame si to, aký zmysel má potom na život, tento rok si naozaj doprajte. Choďte do hôr, choďte na výlet, proste robte hocičo, po čo ste už dlho túžili. A hlavne bez viny. Tip číslo 7. Popracujte na vašich vzťahoch. Môže to byť vaše manželstvo, vaše priateľstvo, vaša rodina, vaša najlepšia kamarátka. Venujte dostatok času budovania pevnejších vzťahov. Komunikácia a kvalitný čas sú proste dve veci, ktoré by mal každý jeden vzťah, na ktorom vám záleží, zahŕňať. Dohodnite si ďalšie rande, vypnite telku a porozprávajte sa. Urobte niečo spontánne a niečo nečakané. Je to o tom, aby ste začali na vašom vzťahu pracovať. Takže popremýšľate o tom, ako vylepšiť vaše vzťahy, na ktorých vám záleží. Domáce práce môžu počkať, e-maily môžu počkať, výhovorky môžu počkať. Urobte si pre vašu milovanú osobu čas, pretože ak by už zajtra vo vašom živote neboli, môžete ľutovať, že ste im nevenovali väčšiu prioritu. Tip číslo 8. Zjednoduchšte. Väčšina z nás má určite také veci alebo spôsoby, ktoré vykonávame a ktoré nám proste idú na nervy. Som si istá, že aj vo vašej domácnosti existuje niekoľko vecí, niekoľko oblastí, kde to proste jednoducho nefunguje. Prečo to teda neurobiť inak? Prečo si zbytočne komplikovať život? Prečo jednoducho tieto veci nezjednodušiť? Vytvorte si zoznam vecí, ktoré vám idú na nervy a navrhnite niekoľko zmien a niekoľko riešení pre tieto veci. Napríklad vešiak na buntu a na topánky vo vašej chodbe, plánovač, ktorý vám pomôže nezabudnúť na dôležité informácie a na dôležité veci. Ak nebudeme vytvárať riešenia pre naše problémy, problémy v našich životoch zostanú navždy. Ak teda existuje jednoduché riešenie, využite ho. Tip číslo 9. Objavte znovu vaše staré ja. Určite aj každý z vás mal v minulosti nejaké záľuby alebo záujmy a vášne, ktoré sa teraz dostali do úzadia. Prečo si teda neurobiť chvíľku čas a porozmýšľať o tom, či tam ešte náhodou neexistuje nejaké spojenie, nejaké puto medzi týmito starými záľubami a vášňami. Milovali ste napríklad fotografiu, tak si urobte jednoduchý výlet na nejaké krásne miesto a začnite fotiť. Chceli ste sa napríklad naučiť hrať niekedy na gitare, tak zainvestujte do vášho sna. Neodsúvajte prosím vás vaše sny a vaše túžby, vaše záujmy a vaše nápady iba preto, že si myslíte, že na to nemáte čas, že na to nemáte peniaze, že ste napríklad príliš starí. Ľudia naozaj niekedy potrebujú viac ako len zaplatiť účty.
Preto si na vašej minimalistickej ceste vyberte niečo, po čom ste už veľmi dlho túžili. Či už je to nová vášeň, či už je to stará vášeň. Nájdite vzrušenie a radosť z vecí okolo vás. Tip číslo 10. Vytvorte si kapsulový šatník. Ak nie kapsulový šatník, pretože som si istá, že kapsulový šatník nemusí vyhovovať každému, tak aspoň váš šatník zjednodušte. Ak ste ešte nikdy nepočuli o kapsulovom šatníku alebo capsule wardrobe, je to jednoducho povedané šatník neutrálneho a dobre do seba zapadajúceho oblečenia, kde sa dá všetko ľahko kombinovať a spojiť tak, aby ste vytvorili niekoľko desiatkov outfitov. Ako som už hovorila, kapsulový šatník nemusí vyhovovať pre každého, nemusíte váš šatník obmedziť iba na 20 kúskov oblečenia, samozrejme, do toho nikoho nenútim, ale snaží sa teda aspoň váš šatník minimalizovať a zjednodušiť na tie veci, na ktoré nosíte, ktoré vám robia radosť, ktoré vám pristanú a hlavne si necháte tie veci, v ktorých sa cítite dobre. Tip číslo 11. Sviatkujte v pohode, bez stresu. Po celý rok nás čakajú oslavy, sviatky, výročia. No a čo sa týka týchto sviatkov a oslav, niekedy im pridávame naozaj veľmi veľký dôraz. Myslíme si, že musíme zdobiť, piecť, kupovať darčeky, chodiť na večierky a tak ďalej. Pravda je tá, že nemusíte robiť vôbec nič. Iba to, čo uznáte za vhodné vy. Čiže na zjednodušovaní sviatkov nie je vôbec nič zlé. Práve naopak. V skutočnosti vám zjednodušenie sviatkov, oslav, výročí umožní užiť si ich viac ako inokedy. A to bez stresu. Nezabúdať na to, že aj vy si zaslúžite užiť sviatky tak, ako každý iný. No a posledný 12. tip v tomto minimalistickom sprievodcovi pre celý rok je: nerobte nič. Áno, minimalizmus je ten najlepší spôsob, ako si užiť chvíle. Ako si chvíle vychutnať, aj keď nerobíme nič. Nie vždy musíme robiť zmeny a vylepšovania v našich životoch. Niekedy proste musíme aj vypnúť mozog a proste uspokojiť našu dušičku. A naučiť sa aj to, ako jednoducho proste len byť. Takže prosím vás, tento rok pokúste sa zaimplementovať týchto 12 tipov do vašich životov, aby ste si vychutnávali každý jeden deň. A vy si zaslúžite oveľa viac, ako len zaplatiť účty, pracovať na vašich úlohách, na vašich projektoch. Uvedomte si vaše priority, vaše hodnoty, žite podľa nich, preto vy musíte byť šťastní. Dajte mi určite vedieť, čo chcete v tomto roku zmeniť vy, na čo chcete popracovať. Ak chcete vedieť viac o mne, tak určite sledujte moje sociálne siete alebo čítajte môj blog. Buďte na seba milí, dávajte na seba pozor, buďte krásni aj ku ostatným a ja sa na vás teším už čoskoro pri ďalšom videjku. Majte sa krásne, ľúbim vás. Pusinky. Čau.